Takže tam bývam. Čau. A čo by si nám odkázal, Denis? Neviete, kde je Libor. Taký úplne Poďak potrebujem. Má ho Libor určite. Libor ho nemá, ale on vie, kto ho má. Tak nie, sem poďak. No, Denis, naozaj. To nič urobí. Keď natočíme si Gaba. Okomentuj svoj výkon dnešný. Akcia. No veľké. Že Matony. Tu je autor vlastného gólu. Ale ja som si dal aj vlastne, potom som dal ešte jeden. Prostý. Ale to nebolo vlastne, vy to nechápete. Viem, to nebolo. Ide lopta. To sa trafi človeka. Ide lopta, ide center. A čo neurobím? No nekopnem do nej. Aby nedostali oni skalsky. No nekopnem do nej. No tak neviem. Denis, vyjadri sa k tomu. Vyjadri sa k tomu. V čom bola Ondrova chyba? Natočíme, no nekopnem do nej. Chcel som ísť na záchod. Nie, Libor. Toto je pozvánka do sprchy. Vypni to ten... Poď si, aký búzik, do skúsi ma pozývať. Pôjdem sa, idem. Ale pôjdem s tebou, no však povedz mu to. Môžeš pred nami, my už to vieme. Ahoj! Ja mu to zoberiem. Danielka? Smuk. No, stopni to.